Novák. Rovinovičovi, jeho strela skvelý. Úroveň koncentrácie stále zostáva na najvyššej úrovni. Tomáš Frýhval. Dobrý nábeh, ale Tomáš Frýhval predviedol perfektný zákrok. Veľmi podobná akcia včerajšej Trnavskej. Kmeď nedal, ešte druhá možnosť, nakoniec nie. Nemôže zakončovať ani Artur Gajdoš. Trenčania nedali penaltu. Hrdinou je kopacia technika, vynikajúco Tomáš Frýhval, lopta smerovala. Po zemi zrazená, pozor na Gamboša, výborný výhod! Dal ku svojej kvality Pinson, opäť výhod! Dvoch skvelých brankárov v našej domácej súťaži, minimálne. Toto sú... Dnes má tréner Ondřej Smetana ďalších človekov, ktorí môžu byť veľmi kľúčoví, tak ako dva zákroky Tomáša Frýhvala. To vedie peletón, je najlepší aktuálne, tak